Asi prostredie, čo znamená, že ak máme medzi hodinami pauzu, môžeme sa v kľude poprechádzať, je tu naozaj dosť priestoru, nie je tu hluk, takže je to taká uvoľnená atmosféra. Určite taký priateľský prístup a pohodová atmosféra. Pre nás ako tím Ústavu aplikovanej psychológie je veľmi dôležitý rozvoj. Nie len sebarozvoj, ale aj tímový rozvoj. Všetci naši vyučujúci a vyučujúce sa neustále vzdelávajú, chodia na rôzne tréningy, výcviky, doplňujú svoje vzdelávanie, tiež chodia na rôzne kurzy, supervízie, intervízie. Všetci z nášho tímu sú zároveň aj v psychologickej praxi, takže toto všetko prinášame našim študentom a preto sú naše hodiny veľmi interaktívne a prepojené s výskumom a s praxou a tým pádom aj naši absolventi sú veľmi žiadaní a dokonca preferovaní pred študentami a študentkami iných škôl.